Dovoľte mi, aby som vám predstavil Inspirely Education Slovenská republika, jedinečnú vzdelávaciu platformu zaštiťovanú Ministerstvom školstva Českej republiky a podporovanú Slovenskou technickou univerzitou v Bratislave. Cieľom našej platformy je aktívne prepájať 4 záujmové skupiny študentov slovenských technických univerzít, architektov a stavebných inžinierov, developerov a výrobné alebo dodávateľské firmy naprieč celým stavebným trhom. Vďaka našej platforme firmy priamo konzultujú projekty študentov vysokých škôl a predstavia tak svoje materiály a technológie počas ich štúdia. Raz mesačne firmy zverejňujú novinky, tipy z praxe alebo zaujímavé realizácie. Tieto informácie rozosielame newsletterom celej našej komunite architektov, stavebných inžinierov, študentov, developerov, firiem a vďaka MŠMT aj na stredné a učňovské stavebnej školy. Firmy tak posilujú povedomie o svojich aktivitách u všetkých kľúčových skupín na slovenskom stavebnom trhu. Organizujeme developerské súťaže Inspirely alebo projektové inkubátory pre súkromných klientov. Investorom pomáhame s návrhmi ich stavieb, zapojením mladých architektov a výberom dodávateľov. Členské firmy môžu doplniť svoje technologické a materiálové riešenia priamo do architektonických návrhov alebo kontaktovať zadávateľa. Architekti a developeri nahrávajú svoje rozpracované projekty do neverejnej časti našej platformy. Výrobcovia a realizačné firmy tu ponúkajú odborné konzultácie a odporúčajú materiálové riešenia. Týmto spôsobom firmy získavajú príležitosť nadviazať spoluprácu s novými architektmi a developermi a prinášať nové perspektívy do riešení ich projektov. Cieľom našej platformy je usmerniť tok informácií vo stavebníctve od školských hlavíc cez profesionálov až po stavebné a developerské firmy. Veríme, že nové technológie fungujú len tam, kde sa o nich vie. Budeme radi, ak aj vy pomôžete s rozvojom Inspirely Education Slovenská republika.